Komu, Ešte, Tošo, poď. Undersleeve dáš. Len čo ty dáš? Čo, ide to? To však už nenosíte platy. Už som to videl, veď. Už to máš, poď to, čo? No, jejda! No poď! Super! Kurva, jak ti to nejde už teraz? To sa nedá. Ešte máš pár pokusov. Poď. Indy, poď! Oj. Všetci ti veríme. Aj bolo jasné. Nohy top, veľmi dobre, áno. Aj bolo jasné, toto nie je na switch, ale na normál. Točil len hore troška. Troška sa učí kickflip. No, lepšie. Už jazdeš síce 5 rokov, ale neviem ešte kickflip. Fakt aj na switch. Poď, Tomino, dáme to. Mŕte. No, to čo? Na normál to v pohode. Kúram to teraz na switch. Kúpim ti Sintu, keď to dáš. Čo? Sintu ti kúpim. Dobre, dvojkolovú. Nerob to pochod. On to ešte nedal, nechtiac. Daj to, no. Dobre. Kom si to hore. To neviem. Nevíš to takto kopnú hore? Takže to neviem. Takto. Už to tam je. Merte, teraz sa to dočilo. No, teraz to dáš. Takto. Už to tam. No. Jejda, Tomáš, už to máš. To čo? To je kokot. Tak blízko. Je to na 5 sekúnd. To nedá. Hej, čini. Kto som? Dobre, dobrá odpoveď. Ja som si chcel. Poď, nemáš sa spôsob. Pošlen, ideš. Ešte posledné 3. Poď, no, poď. Posledných 5. To máš. Jebe ti, to čo? Ešte 2. Ďalšie 3 by som si dal. To čo, posílka, ideš. No, ešte jeden. Teraz to musím dať. Bench press teraz. ideme na slovo. Kúpim mi sek. To čo, ideš, poď. Sústreď sa. No, máš to. Ešte. To sa nerátam to čo. Ale ešte jeden. Teraz ponosovi. Tak mi sa ľudia tie rukavice. Sneh všade bere. Teraz už najposlednejší. Tošo, pozri sem. Čo ti jedeš, ak musíš... Tomáš. Jeden posledný, poď ešte. Poď! Ako ma tu mikinu malu. Tošo, koho chceš pozdravovať? Celú svoju rodinu, babku, sestru. Jo. Tetu z Koší. Jak sa vás sestra, Toša? Tomáša. Ešte donúšam. On si stále tú mikinu napravuje. Je ti veľká, aj tak jem na to. Aj mikinu ti kúpim novú. Čo? Najprv mi vrátiš. Áno. Ja mikinu ti kúpim novú, a teraz takom pope by to zajebal, ne? Pope by to chytil. To najprv ne. Poď, ešte málo hodín.